Dvaja proti dvom, dokonca traja proti dvom vo vlastnom oslabení. Loktionov, prihrávka smerujúca na Koledova. Slovan môže ísť teraz dopredu. Miklík tam dostal strom. Ale ten bol riadny teda. A hrá sa ďalej. Medzi tým bitka na opačnej strane. Parker tam mstí ten zákrok, ktorý predviedol Ilja Ľubiškin. Ale pravdu povediac... Musíme sledovať aj to, čo sa deje s Mišelom Miklíkom, pretože ten už je opatere lekárov. Pravdu povediac, tam vyrástol taký strom. No pozrime sa na to ešte raz. Bol veľmi tvrdý zákrok. Ale nedovolím si povedať tej rýchlosti, muselo by to byť spomalené, či tam bol lakeť, alebo tam nebol lakeť. To sa musí rozkúskovať, je to veľmi ťažké povedať, ale teda trafil ho riadne. No veru. A buď sme radi, že tam bola tá bitka, lebo tam bolo na druhej strane prečíslenie. Áno, tá bitka prerušila hru pri prečíslení. Jednoznačne, myslím si, že v prospech Slovana Bratislava teraz.